Ahojte, volám sa Dominika a ak ste ešte nepozerali moje videá, robím videá o low waste, minimalizme a veganizme v angličtine. Toto je inak premiéra môjho prvého videa po slovensky a chcem sa vám strašne, strašne ospravedlniť, pretože žijem 10 rokov vo Švajčiarsku a keď rozprávam po slovensky, tak to teraz na vás, na kameru, tak je to strašne divné pre mňa, pretože po slovensky skoro ani nerozprávam. Takže sa ospravedlňujem. Dneska vám ukážem môj plán, ako na low waste lifestyle. Poďme na video. Mám tu takú menšiu abecedu low waste tipov. A ako airplanes, čiže lietadla. Viem, že lietanie je v dnešnej dobe strašne lacné a dostanete sa z miesta na miesta veľmi rýchlo, ale ak sa vám dá, tak hľadajte nejakú inú alternatívu. Vezmite vlak, choďte na aute, choďte pešo, choďte do hôr. Bulk shopping, alebo neviem, ako sa to povie u nás, bez obalu nakupovať, je super, super vec, pretože si môžete vzať svoje vlastné nádobky a kúpiť len toľko, koľko potrebujete. Chlebíček si kupujte len v pekárni, čerstvý, neobalený, alebo si môžete upiecť váš vlastný doma. Na upratovanie používam ja prostriedok, ktorý som si vyrobila sama. Je z bieleho octu, z natrónu. Pre tých, ktorí nemajú radi octový zápach, môžete si tam dať nejaké eterické oleje. Oblečenie, no čo ku oblečeniu, nekupujte žiadnu fast fashion, nakupujte radšej v sekáčoch z druhej ruky, swapujte veci, recyklujte veci, prerábajte veci, upcyklujte, ale nepodporujte fast fashion, pretože podmienky sú strašné a deodorant si nemusíte vôbec kupovať v žiadnej drogérke, pretože si môžete vytvoriť váš vlastný. Ak sa chcete pozrieť, ako ja robím môj, tak kliknite na tuto. A je to veľmi, veľmi jednoduché. Ak milujete jesť vonku, tak si určite zoberte vaše vlastné nádobky a príboriky a flášky, radšej ako kupovať nejaké plastikové obaly alebo nejaké obaly z takeaway, pretože je to strašný waste. Nekupujte žiadne slamky, nekupujte nejaké plastické poháre. Mrazené jedlo už nekupujem strašne dlho. Kupovala som mrazenú zeleninu na polievku alebo proste na šalát, ale už to nekupujem, pretože je to obalené, zabalené proste a ak mám chuť na niečo mrazené, tak si môžem kúpiť čerstvú zeleninu alebo ovocie a zmrazí si to sama, čiže je to takto jednoduchšie. A to isté sa týka aj zmrzliny. Ak milujete zmrzlinu, ja milujem zmrzlinu, aj nanoky som milovala, ale nekupujem to, pretože sú v podstate tiež zabalené. Tak si môžete vytvoriť vašu vlastnú, kde dáte jednoducho do mixeru alebo do vášho blendera mrazené banány, mlieko podľa vašej chuti, nejaké sladidlo, javorový sirup alebo nejaké lístky z nejakú bazálku, peppermint alebo niečo také a jednoducho to rozmixujete, aby to bolo také, aby to dostalo takú zmrzlinovú hmotu. And that's it! Keď chodíte nakupovať, vezmite si vlastné tašky, nekupujte žiadne plastikové obaly ani sáčočky. Myslím, že toto je jedna z A v low waste lifestyle. Nekupujte žiadne papírové vreckovky, kupujte si, alebo teda používajte bavlnené, alebo si vytvorte vlastné z nejakých starých vecí. Sklenené nádobky ja milujem, mám ich asi tonu a sú super, pretože v nich môžete uskladovať veľmi veľa jedla.
Ja ich hlavne tiež používam na moju vlastnú vyrobenú kozmetiku, čiže na nejaké telové mlieko alebo na deodorant. Čo vám poviem k mesu? Go vegan! Prací prášok ako alternatívu používam gaštany. Je to inak super, tiež mám recept niekde tuto hore. Alebo si môžete vytvoriť tiež svoj vlastný prací prášok z veľmi jednoduchých ingrediencií. Receptov nájdete na internete, čiže sa nebojte. Medicínu ja už nekupujem strašne dlho, ani nepamätám, kedy som si kupovala nejaké tabletky alebo niečo také, pretože sú väčšinou zabalené. Viem, že naposledy som dostala tabletky, keď ma boleli zuby, ale tak tie som dostala. Bohužiaľ som ich musela zaplatiť, ale v podstate nekupujem vôbec medicínu. Keď sa cítim chorá, tak si urobím nejaký čaj alebo si dám nejaký kúpel. A čo pijem, je horúci ingverový a citronový čaj, nápoj. A pomáha. No a posledný bod, ktorý tu dneska mám, sú oleje. Milujem oleje, akože všetky skoro. Používam ich ako kozmetiku na telo, pretože mám veľmi citlivú a suchú pokožku. A tieto oleje mi veľmi pomáhajú zvláčniť pokožku. V dnešnej dobe máte toľko veľa možností kúpiť si akýkoľvek olej. Čo používam ja je jojobový, avokádový, slnečnicový a milujem sweet almond, mandlový olej. Používam ho skoro na všetko. Na telo, do dezodorantov, ako krém na tvár, je to super, super. No, takže dúfam, že ste to so mnou prežili až do tejto poslednej minútky môjho videa. Dajte mi vedieť, dajte mi nejaký feedback. Slovenčina je úplne strašná, ale sľubujem, že budúce video bude lepšie. Ešte bude part 2, ktorá vyjde veľmi čoskoro a ja dúfam, že vás opäť uvidím na mojom kanáli. Ak sa vám video páčilo, alebo ak si chcete pozrieť ďalšie videá v angličtine, tak určite kliknite na subscribe button a ja sa na vás teším o chvíľu. Čau!